ďalšie, ale pevne verím, že to rozbehla dobre a my ideme na ďalšieho nášho výstupujúceho, ktorý si hovorí, alebo ktorá si hovorí paskuda, takisto prichádza jak z Youngsters. Teraz sa ukáže sesterská sila. Sestra ti to tu zohriala, tak poď. Paskuda. Bakšiová z WTK alebo po slovensky Vojte VTK. Yes, yes, yo, Bakši is in the house. Thank you.
Je tu niekde Eliášová Danka z D Studio. Ak hej, tak ide na pódium. Na pódium sa nám dostalo D Studio. Poď, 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 poď. Prezentuje Vojte VTK. Who's that kids again? Who's that kids again? Košice.
mladíčka v house do 14 rokov. Petra reprezent Low Dance. Low Dance Cool.